Neverte tým bachorkám o Enigme. To je jediný šifrovací stroj, ktorý sa nikdy nepodarilo jeho algoritmus rozlúštiť. Tajné služby až 40 rokov po vojne vlastne zverejnili oficiálne to, čo si mysleli všetci, že keby na tom strávili miliardu hodín, tak to neprelomia. Oni to ukoristili Enigmu aj so šifrovacími tabulkami z nemeckej ponorky. Samozrejme to nezverejnili, a tak Nemci ďalej šifrovali Enigmou a Angličania im to mohli všetko čítať. Ten princíp Enigmy bol urobený tak, že to sa nedalo prísť na to matematicky. Môžem vám to nakresliť na whiteboarde, pokiaľ vás zaujíma Enigma, ale dá sa to na internete nájsť. S tým SSL-kom je to zaujímavé, no samozrejme, že aj hackeri ho budú používať. A samozrejme, že aj hackeri sa ho budú snažiť používať čím najzabezpečenejšie, lebo oni predsa majú v prvej rade záujem, aby im do tej komunikácie nikto neliezol. Tie ECC-čkové krivky samozrejme, že sa mohli začať používať až v súčasnosti kvôli áno tomu požadovanému výpočtovému výkonu. A aj naše iSeries, no tu sa ma všetci pýtajú, že opäť sme tam vopchali to ičko. Že máme iControl, iApps, iWorkflow, iSeries, aj ja, aj on. Ale my sme to začali skutočne používať skôr ako Apple. Takže my to ičko tam pcháme pre tie názvy skôr ako Apple prišiel s iOSom. OK. Je to nahradenie, na rovinu poviem. Je to nahradenie stávajúcej platformy. A zachová sa len to číslo. 2000-ky sú nahradené aj 2000-kami a tak ďalej. A bude opäť zachovaný softvérový pay as you grow model. To znamená, 2600-ka bude softvérovo upgradeovateľná na 2800-ku. Všetky vlastne tie 600-kové budú softvérovo upgradeovateľné na tú 800-kovú. To znamená len o jeden krok. Keď už budete chcieť výkon väčší, tak budete si musieť kúpiť väčší box. Výkonovo je to neporovnateľné. Hej. A rozdiel medzi 600 a 800 je v prvej rade v používaní. Naši prišli s novým marketingovým názvom TurboFlex. A to sú FPGAčka. To je nakoľko tam bude odomknutá a umožnená podpora FPGAčiek. Vieme, aký je rozdiel medzi ASICom a FPGAčkom? Ktorý dobrovoľník mi odpovie na túto otázku, keď sa nejaký nájde. Tak asi ASIC sa nemôžu programovať. Super, áno. FPGAčko je programovateľný ASIC. To znamená, softverovo viem meniť tú hardverovú podporu. Ale vieme si o tom povedať neskôr. Takto budú vyzerať 5000-ky, 7000-ky, 10000-ky. Všetky budú jednoučkové. A aj tie najvyššie boxy stále budú len jednoučkové. A rozdiel bude aj v podporovaných portoch. Áno, tu sú len 10 gigové alebo 40. Podľa toho, aké GB-ky tam použijete. 1 gigabitový už bude len na management. To znamená 10 gigabitové
porty budú najmenšie a tie väčšie zariadenia budú mať SSDčka. Neobyčajné harddisky. 2000-ky, 4000-ky budú mať harddisk a aj 1 gigabitové porty. To je taký, podľa mňa, taký základný rozdiel, ktorý v tých nových zariadeniach bude. A tu je porovnanie výkonu v porovnaní s tým štandardným, s tými modelmi, ktoré sa predávali doteraz. Na Layer 4 connections per second v priemere 1,4-krát ten nový hardware je výkonnejší. Na throughput je 2-krát. Na Layer 7 1,5-krát. A na RSAčkových SSL-kách 1,7-krát. To sú RSAčkové, ešte stále nie ECC-čkové. To znamená, aj nárast výkonu pomerne signifikantný. A samozrejme, tie iSeries budú mať podporu ECC kriviek v hardvéri. Bude tam špecializovaná karta na to. Myslím si, že na tom slajde áno. A na 5000-kách bude samozrejme Cavium. Neviem. Takže podpora ECC šifrovacích algoritmov v hardvéri. Skutočne sme prvý ADC vendor, ktorý toto poskytuje. Takže ani používanie ECCčka nebude mať CPU impact. Chvála Bohu. Takže poďme naspäť. A tu je porovnanie. Sa vraví, že každý má svoj Gartner graf. My sme si kúpili tie konkurenčné, no nie my, hej. A sme ich otestovali a tu je porovnanie výkonu, čo sa týka ECC-čkových šifrovacích algoritmov vzhľadom na výkonnosť boxu. Ja mám celkom rád tie Filipové slajdy, kde tam má všetky tie enkapsuly a checkpointy a ja neviem, arbore. Lebo tí, keď sa spomenie, že SSL, tak tí úplne utekajú preč, lebo vtedy ten ich box je fakt ako niekoľkonásobne degradovaný. Miesto jedného checkpointu by ste potrebovali 9 checkpointov, aby vám to urobilo. To isté, čo sa týka v SSL-ku, a to nehovoríme o ECC šifrovacích algoritmoch. Skutočne je to tak. Sú tam na porovnanie aj v originál prezentácii nejaké slajdy iné. Tie už tak moc rád nemám, lebo to už mi zaváňa marketingom. Takže poďme radšej rovno ku Turbo Flexu. FPGAčka. Začali sme s ich vývojom pred veľmi veľa rokmi. Takže skúsenosti sú. Tie najvýkonnejšie sa dávali len do vyprioňackých bladeov. Momentálne už ich máme aj v klasických Big IP zariadeniach. Môžeme si povedať nejaké detailíky, ako je to zapojené vo vnútri. Vidíte, veľmi jednoduchá schéma. Zastavím sa pri AOM-ku. My to voláme AOM, to je Always On Management. Myslím, že s tým prvý prišli HPčkári, nazvali to ILO Integrated Lights Out. Viete sa cez SSH-čko dostať, ako keby ste boli na sériovej konzole. To znamená, vzdialene viete ten box zapnúť, vypnúť, reštartovať, reimageovať, ako keby ste sedeli za sériovou konzolou. Myslíte pri tých vašich nasadeniach na to, že F5 má ILO.
A samozrejme má aj FPGAčka. Tie vyzerajú asi takto. To sú naše FPGAčka. Tá architektúra si myslím, že je viac menej jasná, nie? Ok. Takže. Keďže FPGAčko je programovateľný ASIC, vie si ho operačný systém, to FPGAčko, naprogramovať podľa toho, akú funkcionalitu chce jednak offloadnúť na tie FPGAčka a akú funkcionalitu vlastne poskytuje. To znamená, bude tam skupina funkcionalít tých FPGAčkových rozdelených medzi jednotlivé profily. A tie profily sa alebo spoja z dňa, alebo nakonfigurujú podľa toho, ktorý modul si sprovižnujete. Viete, že na tú FPčku, keď sa nahráva operačný systém, tak sa tam nahrá komplet všetko. Vy si licenciou určujete, že ktorá funkcionalita bude k dispozícii a ešte nie komplet celú funkcionalitu si môžete aj zapnúť. To znamená, bude to podľa toho, akú funkcionalitu si zapnete na tej F5-ke, tak sa to FPGAčko automaticky naprogramuje na podporu tej funkcionality. To sme si, myslím, povedali, lebo stále o tom hovorím, že je to vlastne sada feature, ktoré budú offloadnuté do FPGAčka plnohodnotného. A z 12 jednotke to bude, v 13 jednotke to bude vyzerať tak, že tie profily sa enablujú podľa toho, aké moduly budete mať sprovižnované. Od ďalšej verzie o 13 jednotky vyššie si budete môcť sami určiť, že čo sa do toho FPGAčka nahrá a tým pádom akú funkcionalitu budete úplne vedieť z CPUčka offloadnúť na hardware. Keď sprovižňujete LTM-ko a FM-ko, tak samozrejme sa vám automaticky sprovižňuje ADC profil a security profil. Lebo AFM-ko je na security. A takto si to ukážeme. Aj tie FPGAčka samozrejme budú rozdelené do viacerých úrovni, alebo do viacerých tírov v závislosti na použitom hardverovom modeli. Čím ten hardver bude výkonnejší, samozrejme, tým aj tých FPGAčiek tam bude viacej. Od 5000 vyššie to znamená, že nie všetky FPGAčka budete mať dokonca použité. Stále je tam poskytnutý obrovský priestor do budúcna, aby každá nová a novšia softwarová verzia tie FPGAčka utilizovala stále viac a viac. Od 5000 vyššie je tam tých FPGAčok vyslovene prebytok, aby tam bola do budúcnosti rezerva. To znamená, s každým upgradeom, s každou novšou verziou Teamosu tie FPGAčka budú viacej a viacej utilizované. Na tých najnovších, tam, či na tých najmenších, tam samozrejme možnosť tohto rastu nie je. A takto bude vyzerať rozdiel medzi i2600 a i2800.
Tie FPGAčka samozrejme budú k dispozícii len na tých 800-kových radách, nie na tých 600-kových. 600-ka bude stále všetko robiť v CPUčku. Až 800-ka má ten hardwareový offload, až 800-ka bude umožňovať použiť a nakonfigurovať Turbo Flex profily. A toto všetko bude offloadnuté na začiatku s prvou verziou na FPGAčka. 4000 už toho má trošku viacej a tie najvyššie majú toho úplne veľa. Ale stále je tá možnosť rastu. Od 5000 vyššie, čo bude podporované, môžu byť doplňané. Lebo nie všetky FPGAčka budú využité. A samozrejme, myslím si, že na tú security bude v budúcnosti kladený veľmi veľký dôraz. Lebo DOS a DDoS, ako sa vieme ochrániť, no musíme mať tú brutálnu silu a prebytok výkonu, aby sme boli silnejší ako ten útok. Ináč sa voči nemu samozrejme chrániť nevieme. Takže kvôli tomu aj Series, lebo sú tam aj FPGAčka. A aj úplne iné doplňujúce záležitosti. No. Máš tři profily nějaký. Ano. Rozumím tomu tak, že když tam dám ten security profil, tak mám všechny ty akcelerační vlastnosti, co jsou tam v tom levým sloupečku. Ano. Proč tam mám ty další dva profily, tady, když se mi tam stejně ten security profil jakoby vejde na ty velký boxy? Profil sa enabluje, alebo podľa toho, aký modul sprovižnovaný je do 13 jednotky. Od 13 jednotky sa to už bude dať ručne zapnúť. Ten vlastne hovorí, čo je offloadnuté do tých FPGAčok. Jo, ale tak ako, to FPGAčko je dosť veľký na to, aby si tam ten security profil akoby sprovoznil. Áno. Takže tie ostatní dva profily, tie menší, je to... Security profil obsahuje feature, které jsou třeba licencované v AFM-ku. Pokud není AFM-ko licencovaný a provižnovaný, tak nemá cenu, aby to FPGAčko dělal. Ano. To bylo pro výrobce poněkud nevýhodné. To sice ano, ale když to nemám licencovaný, tak stejně to jakoby nejsem schopen využít. Že? Ano. Tohle FPGAčko je jedno, jestli to tam má naprogramovaný, nebo jestli to má... Ano. Ano, ano, ano. Bude mít větší kapacitu asi na ten zbytek. Veci, DOS ochrana je v AFM-ku alebo v ASM-ku a tým pádom v security profile. Hej. Keď nemám olicencované tie security záležitosti, tak nepotrebujem používať ani nemôžem používať DOS ochranu, lebo ju nemám ani olicencovanú, ani ju nejdem konfigurovať. Takže nebudem to tam dávať do toho FPGAčka. Áno. Ja si myslím, že je to urobené skôr, aby sa šetrilo do budúcnosti. Že stále tam ostane, v budúcnosti ostáva miesto na viacej funkcionalít, aby v tom FPGAčku boli. Takže ja si myslím, že je to jedno, či to tam je a nevyužívam to, keď ešte mám miesto, alebo to nie je, alebo to nevyužívam aj tak. Takže je to úplne jedno, či sa to do toho FPGAčka dostane, alebo nie, alebo používať sa to aj tak nebude, takže... Teraz
zeptat, co teda bude v té základní licenci a co bude v těch dalších licencích, jestli to k tomu můžete ještě říct. Jako když si to koupím bez nějakých přídavných licencí, co bude v tom základu a co potom bude dál, se možná jako rozšířit. Závisí, ktorá to bude rada. I 5800, řekneme. No, toto je 5600, 7600, 10600 nebude mať TurboFlex profil. To znamená, tu budú len tieto veci podporované v hardveri. Teda. Áno. Když to proste kúpim ako holí bez nejakých licencií, tak toto dostane. Áno. Dobre. Áno. To isté aj pre tú 4600 a to isté aj pre 2600. Tu medzi nimi rozdiel nie je. Lebo mám Q&Q, len ten tunneling bude oflonutý do hardvéru. Na 2600 aj na 4600. Rozšírenie má 4800, sa mi tam už objavia ďalšie možnosti. A to rozšírenie teda jenom softwaru? Áno, áno, áno. Takže hardware zůstal v podstate stejný. Áno. 4600 nebo jakýkoliv 600 softwarově pro udělám jakoby vyšší řadu. Áno. Tím, že otevřu něco na těch FPG. Áno, áno, presne tak. Myslím, že to tu bolo aj tak zosumerizované na nejakom slajde. Jasne. To je zaujímavý slajd. Malo by to tu niekde na začiatku byť. Áno, tu je. Je takže to je softwarový upgrade. Co se můžu zeptat, když bych si to rovnou koupil v rámci toho, když se to kupuje, tu jakoby rozšířenou licenci, tak bude levnější, než kdybych si ji potom dokupoval, nebo nebude? Filipe, tu je asi otázka na těba. Je to stejné. Stejný. Ať už žádný upgrade budu posledná, nebo na začátku, tak to mám silnější zařízení, je to stejné. Dobře, děkuji. Ještě otázočky? Takže toľko k iSeries a môžeme si dať krátku pauzu.